Stretávame sa u môjho druhého videa z hry Shake It Fighead. Táto postava je na svete 4.cz. Skúsime tu podzemka, nejaké jedno. A do komentárov mi napíšte, že proti ktorému podzemku mám ísť. Tuto je 10 z 10, tu je 6 z 10 a tu je 4 z 10. Tak mi napíšte číslo podzemka a proti komu mám ísť. No, presuniem sa na ďalšiu postavu, tu nič nebudem robiť asi. Obzerajte si epiky. Tento by som chcel vymeniť, ale žiadny mi nepadajú. Presuniem sa na ďalšiu postavu, ktorá je na svete 1.cz, P23. Prosím za goldy, prosím. A, není. Dáme si tu quest. Tu nebudeme ani útočiť na podzemku, to ani nemôžeme, a je silný moc. Je to var. Presuniem sa na ďalšiu postavu, ktorá je na svete 9, nemecký server. Tu je 9 hubiek. Tohoto asi ešte nedám. Ešte prípnik. Ešte. Tak nič. Presuniem sa na ďalšiu postavu, ktorá je na svete 14.cz. Je to var. Je dosť slabý, ak vidíte. Skúsime podzemka, ale to nedáme. Ja viem, že som veľký level, ale ja nemôžem dávať žiadne podzemka, lebo sú to všetci vary. Sú všetci na silu. To je na nič. Môžeme si nastaviť quest. Nemôžeme. Dáme sa na ďalšiu postavu. Mixax svet 12.cz. Tento epic som si kúpil v zbrojke. Som potreboval SMS-ku, tak som si dal. To preskočím, máme. Skúsim podzemko. Mám si ktoré. Skúsim tohoto. Nie, 1 milión. Tu si tiež nemôžem dať quest, takže tu nič nebudem robiť. A na moju poslednú postavu, ktorá je na svete 17.cz, je to Gener 7. Je to tiež var. Skúsim tu nejaké pozemko. 1 milión. Som mu iba zobral. Okrydlen? Nič. Mám tu okrydlený do 1.3. To je z tohto dielu asi všetko, takže sa uvidíme u ďalšieho dielu a ten tretí diel bude trošku rozvinutý a možno budeme aj splachovať, takže čus ľudí.